Inak mám nové náušnice a ten, kto sa venuje trošku viac aj iným veciam ako bežným, tak tieto náušnice sú tu vlastne aj liečivé kamienky, ametist a mám tu aj taký polmesiac. No a minulo som na stanici stretla takého muža, ktorý mi z ničoho nič povedal, že vy máte určite rada Turecko. Ja som nechápala, až potom teda mi vysvetlil, že vlastne, lebo mám náušnice polmesiac, tak on si to automaticky spojil s Tureckom. Lenže vraj som mu odparala dekel tým, že som mu povedala, že vlastne mne ten mesiac spojil úplne niečo iné. A teda pre mňa mesiac je spojený so ženou, s tajomstvom, s mystikou. Čiže vyvrátila som mu to jeho Turecko a povedala som mu na to svoj pohľad. Chlap ostal ako nechápal. Ja som potom radšej ušla. Ale je to milé, hej, ani ty sa neboj proste vysloviť svoj názor, aj keď je niekedy úplne, že z cesty, ale povedz to tak, jak to cítiš, hej, takže mám nové náušnice, dôvodom nie je Turecko, ale práve ten mesiac pre mňa znamená tú ženskosť a teda tajomnosť. Pevne verím, že nie som sama, čo to má s tým tak spojené. A teda chcela som sa podeliť s tebou o takúto príhodu. Bežne sa mi stáva, že sa mi ľudia prihovárajú, takže si to užívam a niekedy je sranda naozaj sledovať to, ako každý inak zmýšľa. Veľa sa na tom naučím aj ja a zároveň šokujem aj ostatných.